Tapetové piktogramy. Tieto piktogramy popisujú stálofarebnosť tapety na svetle. Rozlišujeme medzi dostatočnou, uspokojivou a dobrou stálofarebnosťou tapety na svetle. Tieto piktogramy označujú odolnosť proti vode a umývateľnosť. Tapeta môže byť jemne vodeodolná, umývateľná a vysoko umývateľná. Nadpájanie vzoru musí byť brané do úvahy pri rezaní pásov tapiet. Tu platí pravidlo. K pásu tapety si treba pridať dĺžku napojenia vzoru plus približne 4 cm k dĺžke pásu na orezy pri strope a podlahe. Viac podrobnejších informácií nájdete v príbalovom letáku. Ak má tapeta priame zosadenie vzoru, musia byť jednotlivé časti vzoru nalepené vedľa seba v rovnakej výške. Pri lepení tapety s nadpájaním vzoru musí byť každý pás tapety posunutý o dĺžku nadpájania. Tapeta bez nadpájania vzoru môže byť rezaná v požadovanej dĺžke, priebežne bez potreby sledovania vzoru. Táto tapetárska technika znamená, že každý druhý pás tapety sa otočí o 180 stupňov, aby sme docielili celkový harmonický vzhľad alebo celkovo väčší vzor. Lepidlo sa nanáša na tapetu valčekom alebo pomocou tapetárskeho stroja. V tomto prípade sa lepidlo nanáša na stenu. Zadná strana tapety je vopred opatrená vrstvou lepidla, ktoré sa aktivuje krátkym namočením vo vode. Tento symbol označuje špeciálnu tapetu s obzvlášť odolným a vysokopružným povrchom. Pásy prekrývajúce sa o 5 až 8 cm sa orežú dvojitým rezom pomocou noža s klznou pätkou. Tapeta sa dá odstrániť kompletne celá bez namáčania. Vrchnú vrstvu tapety možno odstrániť bez namáčania, pričom spodná vrstva zostáva na stene ako makulatúra, teda podklad. Odstrániteľná zamokra znamená, že tapeta musí byť namočená a odstránená bez ozvyšku pred opätovným tapetovaním. Ražba je vysokej kvality a pri tapetovaní zostáva zachovaná. K tejto tapete existuje zladená, záclonová alebo poťahová látka.